Zdravím všetkých, čo pozerajú môj ďalší halúzny let's play zo série Minecraft minihry. Je to už druhý diel a práve za chvíľku sa táto arena skončí. Čakáme na ňu 13 sekúnd. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 9, 2, 8, 0. Dobre, takže sme sa tam pripojili, sme tu ako prvý. Iba hovorím, tento diel natáčam hneď potom, ako som natáčal ten predošlý. A ten predošlý diel bol zo Survival Games, toto je teda z minihry Survival Games a toto je z minihry Hide and Seek. Dúfam, že sa mi pripoja, lebo fakt by som nechcel hrať sám. Práve dávam na YouTube to predošlé video, takže toto je hneď akoby potom. Už som ho postrihal trošku to video, lebo tam boli nejaké chybičky, ale už je to dobre vydané, už sa dáva na YouTube. OK. To je akože koľko tu budeme čakať na arénu? 8 player. Prosím, prihláste sa do alebo jak sa to píše. Jo, už sme tu dvaja. Traja. Dobre, už sa to rozbieha. Dobre, každý sa dáte do jedného rovu. Ty si čo, cool boy? Ty sa voláš Jalen. A ty cool boy. Už sme tu len dvaja, prečo sa Jalen odpojil? A on sa odpojil, tak sa leftnem a ja ideme do nejakej inej. Prihlasujte sa. Idem do tohto lobby 3. Či sa sem niekto join. No poďme. OK. Ferrari. No poďte ešte niekto. Viete čo, ja sa k vám vrátim, keď nájdem nejakú arénu. Dobre, sme späť. O pár sekúnd sa tu všetci pripojili, za 50 sekúnd začíname. No ne, že o pár sekúnd, ale za 50 sekúnd. Už nás tu je 9 z 30, takže to je dobré číslo. Takže môžeme začať. Legend Mannen. Eclipse. Fú, 12 už nás tu je. 13. Za 30 sekúnd. Vidíte, že tu je milión ľudí, pomoc. 13. OK, 13 nás tu už 14. Tri, 2, 1. Dobre, čo sme? Fú. Hľadáme si miestečko, že by sme sa ukryť. Kde by sme sa mohli ukryť. Dobre, sem tu nás dúfam, že nenájdu. Alebo sem tu, počkaj. Utekajme. Dobre, utekli sme mu. Fú, toto je hardcore. Aj Loriky videl nás. Prišiel na bok rýchlo.
choď už do keľu. Sme ako blok. Dobre, teraz už pretrpieť len 280 sekúnd. Kam som sa to predtým chcel schovať? Tuto. Tuto. OK, tu už len pretrpie ďalších 245 sekúnd. OK, takže ja to asi budú také menšie prestrihy. Tak, možno to prestriham. Teraz sa s vami chcem len porozprávať o tom, že séria so Simskou zatiaľ vidím, že sa vám páči. Už som nazberal na prvé video 4 lajky, 20 pozretí, takže budem s ňou pokračovať určite. Potom plánujem, aby vyšli nové série a také. Dúfam, že na Unturnet, to by sme mohli natočiť. Viem, že to všetci natáčajú Unturnet, ale začnem to natáčať aj ja. Unturnet je hra, kde ste panačik, poviem vám takto úprimne, sa mi zdá, že lepšia grafika ako Minecraft. Sice niečo tam není lepšia grafika, ale väčšina je. A je to o tom, že sa zrodíte vo svete a musíte prežiť, lebo je tam zombie apokalypsa, na zemi nájdete hociaké veci, všetci sú zombici, iba vy ste tam. Možno to natočím ako multiplayer s mojim spolužiakom a taktiež let's playerom. Meno vám ešte uvádzať nebudem, nechajte sa prekvapiť. Je slávnejší ako ja, ale ja len začínam, takže to by bolo. Vrátim sa k vám, keď bude 100 sekúnd do konca. Tak nie, už ma našli. A ne, dobre. Za chvíľu sa k vám vraciam. A už ma zabili ma. Dobre, takže sme seeker, OK, môžeme sa k tomu vrátiť. Dlho strih nebol, lebo tam boli 2 seekery a... Dobre. A ja viem presne, kde sú všetci schovaní. Tak tu už není nikto, OK. No, už sme vonku. Takže tak. Neviem, vôbec nemám tušenia, že kto kde je. Čakaj, tu sme sa nemohli niekde schovať, nie. Tuto. Boli sa mi zdá, že tuto schovaní. Alebo niekde tu poblíž. Väčšina bude, ale v tejto prevýchovej vile už je to jasné, že sme to prehrali. Lebo máme len 3... Kto má... To čo je? Kilaura nejaká? To čo bolo? Fuck. Tak toto bolo dosť čudné. Toto video bude mať asi tak 10 minút. Preto to dobré, už sme tu naspäť a idem kúknúť, že kto ma kde zabíja, lebo ak sa mi to nezdá. No, vidíte zase. To čo je? Tu má nejaký... To nechápem. Ale však čo sa dá robiť? Ne. OK, 10 sekúnd máme do konca. 5, 4, 3, 2, 1. Prehrali sme. OK. Dobre, takže ja nebudem už dávať asi inú hru.
lebo už sa to ani neoplatí. Toto bolo len také kratšie video, takže na budúce plánujem hru Annihilation, takže pripravujte sa, že to bude mať asi 2 časti, lebo to je hodinová hra. Uvidí, možno sa mi to zmestí do 1 hodinovky, ale to sa mi zase bude dávať na YouTube asi tak 3 dní, nevadí. Tak ja sa s vami lúčim, majte sa, čaute.